Takže čaute, čekám sláke, budu zase vítat pri ďalšom videu, dneska to bude video z hry Goat Simulator. Jo, takže asi väčšina z vás už pozná túto hru, alebo už niekde videl, alebo videlo zaujímavý trailer na Facebooku. Ja osobne túto hru som ešte nehral, som... Jumping, jump over an obstacle, aha. Achievement complete, môj život je kompletný, preskočil som prekážku, what the f... Takže vlastne táto... Raj, akýsi blbý, nie blbý, úžasný sandbox, v ktorom editori nechali všetky bugy a proste nechali takto, ako som ja človeka, niekde bugy si užije. A ja sa nemôžem pri toho prestať smeť, pretože to je strašná hovadina. A najviac sa mi páči toto. Počka, to není ono. Postav sa. Toto. To je strašné. Haha. Achievement. Bababa. Dobre no. Takže best game ever, Trial of Ten. Každý túto hru proste musí mať, to úžasná hra. Fuck. Ježiš, ma nemá posadne. Čus, ma... Čus, jak sa voláš? On to kozne meno sa mi zdá. Jump over... Biggie! Hej, Biggie! Oho, Biggie je môj! Wow! Ideme nejakú prechádzku. Čum, tam máš kamarátov, ideme za nimi. Poď, Biggie! Wow, ty si šťastný! Je strašné. Oho! Ah, what the fuck? Tam si zmizol. Knock on object this distance. Čus! To je nejaký protest. No... Čo? No... Penis shaped food, aha, zakázané jedlo, ktoré má tvár ako penis, čiže penis, zaujímavý protest, fuck you, wow, wow, kam si odletie, what the fuck, jaké efekty, lepšie jak Battlefield, fuck Battlefield, oh, šajsi, wow, lol, skillshot, lol, skill, koľko bodov, wow, ne, to sa mi to je, front flip, lol, big, biggest combo easy. Skúsime olízať auto a chytiť sa ho. Jo! Dobre. To nešlo tak, ako som plánoval. Nie je nejaká pomalá tá koza? Auto! Dojdi! Oh, headshot! Hej, z toho robím mne posrednú montáž. Som posadnutý diablom! A dámy a páni, takto vyzerá koza, ktorá sa chce páriť. Okay. Ak sa ide pre briku, normálne večkom. Jop. Asi rýchlejšie. What the f... Oh. Nie, napíšaj sa. Nie. Vlečia, čo som komu spravil. Chyťa, nie zvládneš. Ty to zvládneš. Veríme ti. Celý Slovensko na... Ja viem, boli to. Musíš to zvládnuť. Obetuj sa pre nás. Obetuj sa. What the fuck? Nie. Fuck. Opatrne. Opatrne. Tak. Opatrne. Jak tá hlava? Opatrne. Opatrne. Jo. Bitch! Vypad. Fuck you.
Ale ťažko chcem robiť. Ečkom sa likuje, dobre. Tam tam taradam tam tara. Jak to ide rýchlo. Tam tam taradam. Parabam bam parabam bam parabam bam. To možno spomaliť, čo? Takže práve nám prichádza náš odvoz. Au. Pau. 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 Už ne! Žiadny kolci! Flapi! Nie! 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 Flapi goat! Dve sko... Jedno. Srať. Flapi goat. Skoš! Jo! Vážne? Lol. Čo je aký dick? Ja to držím! Fuck the police! I can't fly from the underground! Oh, wow. Čo mám? Čo som? V čom som lepší? Erko? Čo robí Erko? Oh, nemôžem! Nemôžem sa! Jo! Už viem, čo idem spraviť. Obrovskú! WTF? Dobre. Kde som? Ja sa tu s vami lúčim. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Sa vám páčilo, dajte like. Ak by ste chceli ďalšie, dajte like a koment. Kde som? WTF? Takže čaute. Čistrielo. Nechajte to na pokoji. Aha, to je hodně lidí. A tam má.